Ahojte, vítam vás pri mojom novom videu. Pre tých, ktorí ste tu noví, moje meno je Timea a momentálne som v príprave na moju úplne prvú bikini súťaž a som 6 týždňov out. A dnešné videjko bude What I Eat in a Day, takže môžeme sa rovno pustiť do videa. Ako prvé jedlo dneska máme raňajky, je 10 hodín. Presne mi to vyšlo, lebo som chcela dať proste prvé jedlo až na raňajky. Toto som si nachystala včera. Sú to rozomleté ovsené vločky s proteínom. Je tam prášok na pečenie a jedno vaječné bielko. To si dáme do mikrovlnky. Neviem presne povedať na ako dlho, proste kým z toho niečo nebude. A navrch si dáme otučnený tvaroh a mrazené ovocie, čo sa úplne teším, lebo mi tam na dneska vyšlo 30 g mrazeného ovocia. Čo, akože síce sú tam takéto veľké kusy malín, takže jahôd, takže si myslím, že tých 30 g budú tak 2 jahôdky, ale moc sa teším, že budem mať ovocíčko. Tak toto vyzerá, trošičku mi to vykypelo aj po krajoch a je to mega horúce, ale nevadí. A teraz si dáme navrch, nedáme si to navrch, lebo máme to dosť proste takto, že vykypené. Takže vedľa do misky si dáme 100 g tvarohu. Čo sa tiež teší, že konečne mám tvaroh, lebo som ho nikdy nebola schopná do tých cukrov tam proste napchať. Ale dneska nám to vychádza super. Takže stop. Dobre. 30 g mrazeného ovocia. Dobre, vypadli mi tam 2 jahôdky a 2 višne, takže na budúce si asi radšej kúpim čučoriedky, to má vyjde lepšie. Tak toto vyzerá. Nevadí, je to ovocie, som rada. A my máme ešte arašidko. Na to som úplne zabudla. Toto mám takto zapísané v mojom zošitku. A máme vlastne bielka, vločky, proteín, tvaroh, ovocie a arašidové maslo 20 g. Takže to si natrme na toto rovno. Ja a arašidové maslo, to je najväčšia srdcovka a najradšej by som ho proste jedla s lyžičkou celý deň. Dobre, máme 20. Si toto takto rozotreme trošku. A takto vypadajú moje raňajky. To mrazené ovoce si na budúce asi dám roztopiť. Ale vyzerá to úžasne, mňam. Toto je zároveň aj moje pretréningové jedlo, keďže cvičiť by som chcela ísť okolo 11. Takže ďalšie jedlo budem mať pravdepodobne buď pred robotou, alebo až v robote. Dneska mám poobednú, výnimočne mám rannú. Aj vlastne ďalšie 2 dní mám poobednú. Takže budem chodiť cvičiť do obeda. Ale toto sú moje raňajky a pretréningové jedlo dokopy. No, ideme dať taste test. Tak toto je výborné. Dáme si to aj s tým tvarohom. Tak toto je bomba. Toto si budem robiť častejšie, určite. V tomto ja mám iba 40 g vločiek a pozrite sa, aké to je proste veľké, nafúknuté. Úžasné. Wow. Super. Práve som prišla domov z fitka, je že 1 hodina a 1:30 mám byť v robote, takže si ideme rýchlo spraviť, nachystať kuracie mäsko. Tuto bonduele zmes mrazenú, na tom som momentálne veľmi závislá.
Do toho si zmiešam kotič a dám si tam ešte jalapeňo. To bude moja večera a jedlo do roboty, aby som mala cez prestávku. A potréningové jedlo som si kúpala vo fitku túto kašu. Mala som mať pôvodne 4 šošovicové chlebíky so šunkou, ale videla som vo fitku toto a má to podľa mňa fakt, že super hodnoty. Takže si pôjdeme toto vyskúšať ako potréningové jedlo, ale najskôr si nachystáme to mäsko. No, mäska som mala mať 450 gramov, ale domínala som balenie a vyšlo mi to 480, takže si dáme 480. To mäsko iba capnem na bambicu, dám na to sol a sušený cesnak a pôjdem si spraviť to potréningové jedlo. No, ideme dať taste tú kašičku, že aké vyzerá to takto. Ja tam nemám moc rada, keď je kaša moc riedka, takže toto je podľa mňa úplne super. Tak to je výborná. Moc dobré. Idem si to spápať, spravila som si čaj, aby som nebola tak skoro hladná, ale nie som hladná, že skoro vôbec. Lebo som teraz vypila 2 poháre vody so suplementami. A idem si to rýchlo zjesť, lebo nestíham. No, je 6 hodín večer a už mám prestávku. Toto je moje jedlo. A nevyzerá to vábne, ale je to úplná dokonalosť. Teším sa na to strašne moc. Varím si ešte čaj k tomu, nech som potom niekde do večera hladná. Ale pochybujem, že budem. A toto je moje predposledné jedlo, čo si myslím, že je úplne že super. A dnešný deň jedenia akože úžasné. Nie som ani nejak že extrémne hladná, takže som úplne rada. Takže tak. Už som doma z roboty, robím si posledné jedlo na dnes a to je vlastne úplne to isté, čo som mala aj v robote. Takže si to budem rýchlo spapať a pôjdem spať, lebo som vybavená. Dnešok bol dlhý a náročný, ale ubehlo mi to celkom rýchlo. Takže idem sa napapať. Dúfam, že sa vám moje videjko páčilo. Nechajte like, odber, nejaký komentár a vidíme sa pri ďalšom videu.